Čaute Gule, vítajte pri najnovšom videu a dnes si povieme, ako som sa dostal k tejto fľaši. Toto ale není úplne obyčajná fľaša na bicykel, tak ako ju poznáte vy. Táto fľaška je od špeciálneho jazdca a je od ešte špeciálnejšieho tímu. Môžem vám trošku napovedať. Mám tu takýto dres, ten bohužiaľ zatiaľ nie je od neho, ale tí čo viete, tak toto je dres Lukáša Kubiša, našeho aktuálne najlepšieho jazdca, ktorý jazdí aktuálne za Unibet Rose Rockets. Poďme si ale povedať, že čo všetko vlastne predchádzalo tomu, aby som túto fľašku dostal. Tak poďme na to. Ako som spomenul, bol to náš najlepší jazdec, akého momentálne máme, a je to Lukáš Kubiš. Neprišiel som však za ním len tak, hej Lukáš, dáš mi fľašku? Jasné, tu máš. Ale bolo to také trošku zaujímavejšie. S kamošom som si to dopredu naplánoval a vyšlo to na 100%. Tak poďme si povedať, ako sa mi to podarilo. Dobre, pre tých, čo nevedia, tak na Slovensku sa organizuje závod okolo Slovenska. Bol tam už aj Sagan a rôzni iní naši známi cyklisti. No a tento rok tam mal byť Lukáš Kubiš. Ja som jeho veľký fanúšik a preto som sa rozhodol, že sa pôjdem pozrieť na jeho závod. Môj plán bol taký, že mám tu tento dres Kubiša, ktorý som si teda povedal, že si oblečiem, aby som trošku vytrčal z davu, aby si ma všimol a jednoducho, aby sa mi zvýšila nejaká šanca, že by mi mohol hodiť fľašu. Povedal som si, že dobre, že pôjdeme teda na to námestie Novodubnické, kde sa to všetko bude vyhlasovať a štartovať. Taká zaujímavosť bola, že proste ako bolo to námestie kvázi blokované, lebo tam proste parkovali tie autobusy a tie ich auta a podobne. Oni tam mali tie vlastné stánky rozostavené, kde mali všetky veci. Tak v podstate viem si predstaviť, že na nejakom úplne väčšom závode alebo hoci čo by tam boli nejakí policajti a proste nejakí securitáci, čo by to tam strážili. My sme tam na bicykloch v podstate išli úplne medzi tie autobusy, pozerali sme sa, ako to tam všetko funguje a podobne. Pozerali sme si, že kto má aké bicykle a trošku sme tam nakúkali do tých autobusov, akože bolo to v celku zaujímavé, aj tie bicykle boli mega pekné, niektoré boli úplne poškrábané, doničené, proste už z tých závodov. No a nakoniec sme teda našli ten stánok, respektíve taký karaván, kde bol Unibet, mali tam bicykle, nejaké gely a tak. Takže tam sme sa s kamošom trošku pozerali, že ako to tam u nich vyzerá. Ja som sa tam z diaľky pozeral na Lukášov bicykel a boli tam proste aj nejakí tipci. A to som ešte nevedel, že vlastne oni, niekto z nich nás medzi tým natáčal na telefón a aj postol to video vlastne do takej skupiny na Instagrame, kde môžete odoberať novinky tohto tímu, tak to tam do toho channelu napísal. Ja si to tu vyťahnem, aby som vedel povedať, že čo presne tam teda bolo. Konzistencia je kľúč. Preto sme pridali druhého Lukáša do našeho line-upu, aby sme si garantovali druhé miesto, aj druhé miesto. Takže typek tam natočil mňa, aj keď ja inak vyzerám, keby som tam Lukáša skôr zjedol, lebo som tam za dvoch. Ale je tam pekne aj v zábere ten jeho bicykel, mne sa veľmi páči. No a takže ja a môj kamoš Filip, zdravím ťa, sme to takto dotiahli až do channelu Unibetu. Čo sa dialo potom, v podstate bola tá moderátorka, ktorá nejak postupne vyhlasovala týmy, ktoré si tam nastupovali, viedla tam nejaké rozhovory a podobne, rozdávali sa tam nejaké reklamné predmety a tak. No a zrazu vyhlásili teda, že ide Unibet hore, takže jasné, všetci začali hneď tlieskať Lukášovi a ja som vtedy kamošovi povedal, že poď, že ideme sem na bok, že keď pôjdu späť, tak sa skúsim odfotiť s Lukášom. To sa mi aj podarilo, dostal som, jak on išiel teda okolo mňa, tak je, že Lukáš, že môžeme si dať fotku, on že jasné. A mal tam takú nejakú poznámku, že to sme tu už dvaja takí rovnakí, alebo niečo také povedal, funny. A
A v podstate len som mu teda zablahoželal, že všetko dobré, veľa šťastia a išiel teda sa pomaly dať na štart. No a my sme teda vyrazili a v podstate sme si to namierili do Prúského, viac menej pod zjazd z toho kopca na takú rovinu. Povedali sme si, že to tam bude také ideálne miesto. Ja som mal takú víziu, že ako pôjdu do toho kopca, lebo v ten deň bolo extrémne teplo, plus ten kopec je akože dosť extrém, tak som si povedal, že ako pôjdu do toho kopca, že podľa mňa vybuchajú všetku vodu a že dole pod tým kopcom to podľa mňa budú niekde odhadzovať. Takže takto som to mal v očiach. Ja som si inak so sebou zoberal aj tašku, respektíve takú plátenku. Povedal som si, že keby sa mi podarí nejaké bidóny pochytať, nech to mám nejak odniesť, ale v podstate z 3 ľudí alebo 3 kámošov, čo sme tam boli, tak som vlastne dostal len ja jednu fľašu a ani som nevidel, že by vlastne niekto iný odhadzoval tie fľašky, takže to museli rozhádzať niekde inde po ceste. Ale mal som so sebou tajnú zbraň, v podstate hľadal som doma rapkáč, ale ten som nenašiel, takže som zistil asi, že žiaden nemáme. Ale mal som túto v zadnom váčku, to môžete vidieť aj na fotke, v zadnom váčku som mal proste takú plastovú ruku ešte z nejakých, niekde z hokeja alebo z niečoho, s ktorým proste keď takto robíš, tak tie plastové ruky o seba buchajú a je to také podobné niečo jak rapkáč, také tlieskanice silné. Takže to som si so sebou zobral, celý čas ma to tlačilo na chrbte. No a vlastne ako sme tam dole stáli, tak som na telefóne stále pozeral, že kde tí cyklisti sú a kto je v úniku a podobne. A keď už sme teda videli, že už sa k nám blížia, tak som to vytiahol. Videl som, že tam Lukáš ide, tak som proste išiel strašné bomby s tým fejkovým rapkačom. A videl som, že on pije, tak sa mi trošku rozžiarili očka, no a normálne on dopil a hodil rovno tú fľašu mne, takže som dostal proste fľašu. Musím teda povedať, že na 100% vyšiel plán, zobrať si dres, stretnúť sa s ním, fandiť mu a dostal som sa teda za to túto fľašu. Tu ešte oškretá zo závodu, mám ešte aj odfotené, respektíve stiahnutú fotku z videa, ten moment, kedy mi tú fľašku hádže. Takže toto je taký neobyčajný príbeh obyčajnej fľašky. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak dáte like, prípadne subscribe a budem rád, keď mi dole do komentára napíšete, že či napríklad vy ste dostali od niekoho takúto fľašu alebo niečo podobné, tak dajte vedieť.